společností ERK Biowaste Management a je tady nabídka předcházení vzniku odpadů zavedením systému domácího kompostování. Tak rád si to jako padáčník poslechnu. Dobrý deň, moje meno je Vojmír Jiříkovský. Mám české meno, pochádzam z československej vojenskej rodiny, ale väčšinu života som prežil v Trenčine na Slovensku. Dnes teda zastupujem firmu ERK Biowaste Management, ktorú vlastne so svojimi kolegami riadíme z Prahy. Máme teda ešte regionálne zastúpenie aj v Brne a v Ostrave. A vlastne by som využil týchto 5 minút rád na to, aby som vám predstavil našu činnosť a spoluprácu s našou firmou. Vznikli sme ako iniciatíva niekoľkých čerstvých absolventov vysokých škôl. Takým našim hlavným poslaním, takou našou hlavnou misiou je prispieť k optimalizácii odpadového hospodárstva obcí a miest. Fungujeme už 6 rokov, takže neustále sa učíme a rád by som vám povedal zhruba, ako by mohla vyzerať ako by mohol vyzerať taký výsledok spolupráce s nami, alebo k čomu by sme teda radi prispeli. Je to zvýšená ekonomická efektivita odpadového hospodárstva, potom je to zlepšenie ekologického narábania s odpadmi a taktiež je to informovaný a stotožnený občan s tým, ako odpadové hospodárstvo funguje. Nehovorím, že máme nejakú ultimátnu 100% vedomosť v tejto oblasti, ale je to vec, ktorá nás zaujíma a ktorej radi by sme spolupracovali. V Česku máme za sebou už viac ako 100 projektov z rôznych regiónov. Možno pre takú predstavu, ako taká spolupráca konkrétne by mohla vyzerať, tak je to za prvé určitá analýza súčasnej situácie, analýza vlastne súčasného stavu odpadov. Môžete si to predstaviť napríklad ako veľmi detálny rozbor toho, čo sa nachádza všetko v čiernych nádobách na komunálny odpad a spracovanie ďalších dát, ktoré by mohli otvoriť trochu, alebo mohli by ukázať, čo všetko by sa dalo ešte zlepšiť v situácii s odpadovým hospodárstvom. Potom je to určite osvetová činnosť, práca s občanmi, ktorá môže veľmi prispieť k nejakým lepším výsledkom v tejto oblasti. No a taktiež je to dodanie produktov, technológií, o ktorých si myslíme, že by mohli pomáhať v tejto oblasti. To napríklad môžu byť domáce kompostéry, s tým máme asi tak najväčšiu skúsenosť, kde práve všetky tieto tri zložky, ktoré sa spomenul, sa dajú dobre skombinovať a dá sa takýto systém domáceho kompostovania zaviesť tak, aby to vlastne malo preukázateľne nejaký pozitívny dopad na rozpočet obce. Tento svoj vstup by som rád bral ako takú pozvánku do diskusie. Máme tu dnes aj so svojimi 3 kolegami stánok, takže radi sa na túto tému s vami porozprávame. Prípadne je možno dohodnúť s nami zhodsku u vás na úrade, kde vlastne bude možno taký väčší priestor rozobrať možnú spoluprácu. Z mojej strany to asi bude všetko, tak ďakujem za pozornosť. Ďakujeme za pozvánku vašich stán.